Hello everybody, tu je Maniax a ja sa vám prihováram z mapky notoricky známej Prochorovke. Takáto je súpiska, sedíme v Sextone 2, ktorý takmer sme v tope, hrajem to sám, nemám tu žiadnu podporu svojich sajúzníkov. No a čo si povedať o Sextone 2? Sextone 2 je druhým z SPGčiek z novej britskej rady, ktorá nám prišla pod ruku v páči 8.7. No a keby sme ho mali porovnať s Sextonom 1, tak je to úplne to isté. Sexton 1 je samozrejme prémiový tančík. Damage 280, penetrácia 44, mám tu aj nejaké prémia 180, penetrácia 92, ale tie vôbec nebudete používať, pretože sa neoplatí. Vyzerá takto, no a zameriavam PZ2G, ktorý tam ide brutálnym spôsobom. Bauch, tesnotka. Poďme si niečo povedať o tomto milom tančiku, ktorý je samozrejme, veľmi sa dobre s ním hraje. Sexton je trošku tak, nie že by som povedal, že OPčko, ale je to dobrý tančík, no je to dobrý tančík. Opa, čo sa stalo? Niečo som ťukol. Takže, v topovom stave má dielo. ...18-poundrové, ktoré má Lloyd Guncarrier. No a v tope má, už som povedal, 280 damage, strieľa to 5 krát za minútu, čo je veľmi dobre. Sice to má ten obrovský kruh, vidíte, zameriavací 0,76 rozptyl a zameranie 5,5 sekundy. Motorček to má 46 koňový, čo robí celkom ten tančík celkom takým dynamickým, veľmi dobre na svoju úroveň, má veľmi dobrú veľmi dobré rádio 550 metrov, to je veľmi slušná hodnota. A teda PZ1 dostáva na frak. A keďže iného supera nie je, a vystrelil som do vraku, ktorý som presne trafil. No, takže takto. Nepriateľ tak trošku dostáva papať. No, čo sa týka uhlov, tak vidíte, že vie aj celkom slušne namieriť do spodku, čiže vertikálne má minus 5 a dohora plus 45 stupňov. Čo sa týka do boku, zase asymetricky, na ľavú stranu 25 stupňov a na pravú stranu 15 stupňov. Otáča sa to celkom pomaličky, 16 stupňov za sekundu. Ale viacej, pretože má celkom slušné tie horizontálne úhly, tak mu viacej ani v podstate netreba. Dynamika je celkom dobrá, takmer 18 tón na, ale respektíve 18 koní na tónu, to je veľmi, veľmi slušná dynamika. A má 112 nábojov, nesie 112, to nevystrieľate, keby ste čo robili. Ja som si vybral taký najobrnenejší tank, aby som teda, je tam ešte jedno PZ38H, ale už tu mi nepríjemne blízko ide BT7, takže budem sa starať dať dole. Premeriavam, bau, aspoň dačo. Muselo byť nejaký zásah do pásu alebo čo, lebo 91 je veľmi málo. BT7 je čisto krepový tančík a ja som ju nezložil dole na jeden šup, proste to muselo byť niečo, nejaké veľké neštiestí.
Vidím tam padať stromy, celý som spotený z toho, ako blízko je nepřítel. A nepřítel sa blíži. Bauch! Cruiser. No a táto BT-7, BT-2 mi to dá teraz vyžrať. Nepustím ju za seba, nepustím, kamoš, nepustím. Starajte sa o to, aby vás samozrejme nikdy žiadny tančík neobkrúžil. A to bol presne tento prípad, takže malá lekcia artileristov. No aj keď to vyzeralo s nami celkom dobre, nepriateľ to slušne zrovnal. Tu máme 38 háčko, ktorý je, ako viete, celkom dobre obrnený tank. Volajú ho Mini Mouse. No a keď tu ešte neboli prémiové náboje, tak som si tento tančík veľmi užil, pretože skutočne málo kto ho dokázal penetrovať. Keď sa stretli dve 38-čky, tak to bolo proste strieľania a strieľania, kým sa dokázali zničiť. Veľmi pomaličky premeriavam, aj tak sa mi to celé rozštelovalo. Takto, áno, takto, pomaly, bauch. Strašne dlho letí ten náboj, treba dávať veľmi dopredu a BT-2 má vynikajúce delo, ten nemá problém dať dole 38 háčko. A Lloyd Gunkari samozrejme ja dole nedám, pretože ho stále nemám ešte zničených. A dal som ho. Lloyd Gunkarir. A prečo ho stále mám v nezničených tankoch potom? Neviem, netuším. Ale videli ste, ako dlho, dlho letí ten náboj. No príšerne dlho. OK, nie figu. Tak ja v nezničených tankoch mám ešte Tyr 4. Tyr 4. Birch Gun, nie Lloyd. Dobre, OK. Tak pozrieme sa na výsledky boja Master 843, skutočne celkom málo stačí na to, aby ste dostali plaketu Ace Tankera. No a tu sú výsledky boja, skočil som s 5 fragmi na prvom mieste, čo sa veľmi ráta, je to super, takže výrazným spôsobom som pomohol týmu k úspechu. No a tu sú výsledky, dokonca ešte Potential Damage Received 186, aj Damage Upon Spotting 97, no paráda. No čo by som viac ešte nechcel, ale z 20 strel 9 Direct Hits, Splash Damage 2 a penetrácii 9. Čo trafíte, to v podstate penetrujete. No tá BT-2 musela dostať len Splash nejaký, alebo aj s tým háčkom, pretože naozaj tam bol malý damage. Takže ja vám ďakujem pekne za pozornosť, klikajte na lajky, pokiaľ ste tu noví a nie ste podpísaní na kanál, buďte takí zlatí, mňa poteší, keď sa tamto číslo bude stále zväčšovať. No a samozrejme budete aj hneď mať informácie o nových videách, ktoré vám prídu. No a teším sa s vami na ďalšie videa. Majte trpezlivosť, ak ste artileristi, majte trpezlivosť s touto hrou, pretože artileristi teraz momentálne veľmi, veľmi strádajú. No ale dobrí artileristi si nájdu stále, ako by som to povedal, budú stále nanášať celkom slušné množstva poškodenia, aj keď myslím si, že ekonomika hry je taká, že asi až tak veľmi zarábať na tom nebudú. Dobre, OK, tak sa máte krásne, teším sa pri ďalších videách. Čau, čau.